Takže čaute ľudia, moje meno je Tominy, vytvoril som si YouTube kanál, kde budem natáčať nejaké Minecraft videá. Môj brat menom Minorko sa rozhodol, že vytvorí taký server menom Minetrix SMP, ktorý bude modovaný. Budeme tam moji kamaráti a Minorkovi kamaráti hravať, to bude taký modovaný server, kde bude až 61 modov, bude to taký friendly server, že môžeme niečo postavať na spavne, nejaké obchody, lomeno minihry, môžeme tu mať vlastné besky, nemôžu sa ničiť, proste budeme tu preskúmavať všetky tie mody spolu, pôjdeme na Ender Draka a tak. Ten Minetrix SMP modovaný už začal, ja už mám natočené aj skoro zostrihané video, ktoré dám na premiéru dneska o 16:00, 2.11. Tak nezabudnite si ho pozrieť. Dajte tomu šancu, je to veľmi zábavné a taktiež môj brat menom Minorko, on má tiež YouTube kanál, kde už má nejaké dávne videá, on tam tiež bude natáčať ten modovaný Minetrix. Aj vydávate videa, lenže viete, on ešte to nemá zostrihané. Má až 5 minút zostrihaných. Link na jeho kanál bude dole v popise. Takže čaute asi. Takže na budúce vás stretnem u môjho videa, ak ho budete pozerať však.